Poďte sa pozrieť, čo tu je. Wow, sú tu takéto húpačky. Pozrite, tu si sadnete s kamarátom a môžete sa takto hojdať. Že jej, to je sranda, kamaráti. A je tu aj druhá, poďte so mnou. A šup, hop, a žup, žup. Super, kamoši. Wow. Pozrite, sú tu takéto laná. Myslíte, že ma udrží? Spustím sa po ňom. Pozerajte, 3, 4. Wow, kamaráti, to je sranda. A šup. A idem aj na druhé. A 3, 4. Kamoši, poďme ďalej. Wow, pozrite, zase hríbiky. Je ich tu veľmi veľa. Teraz sme sa dostali do nejakého väzenia. Poďte so mnou, kamaráti, lebo sa bojím. Pozrite. Wow. To je nejaké veľmi veľké. Tu asi Gargamel zatvára svojich šmolkov. Pozrite, aký veľký zámok. Dúfam, že nás tu nezatvoria, kamaráti. A je tu aj okno. Haló? Haló, je tu niekto? Haló? No, nikto tu nie je. Wow. Pozrite. Naozaj je to tu obrovské, alebo ja som malý. Haló? Kamaráti, to je Gargamel. Kamoši, poďme rýchlo odtiaľto preč, lebo sa bojím. Poďte, rýchlo. Kamoši, dúfam, že sme už v bezpečí, pretože sa veľmi bojím. To nie je ako u šmolkov. Tam bolo nádherne. To je nejaký veľký kocúr, pozrite. Má také veľké drápy. A je tu takisto nejaký veľký človek. Ahoj, obor, iba tadiaľ to prejdem. Wow, je tu aj takýto veľký vták, pozrite na ňo. Má takéto drápy a veľké zelené krídla. Wow, kamoši, pozrite, čo tu je. Fialová mucha. A je tu veľké tlačidlo. Skúsim ho stlačiť, čo to urobí. A kamoši, poďme spolu. 3, 4. Jejda. To je nejaký tmavý šmolko. Aj s muchou. Pozrite, poďme na ďalšie tlačidlo. Čo to urobí? Je tu, že havran. Tak, poďme spoločne stlačiť. 3, 4. Wow, počuli ste toho veľkého vtáka? Iba robil, že... To bola sranda. A poďte, kamoši, je tu ešte ďalšie tlačidlo. Čiže... Obor všežrút. To bude určite tam ten pán. Tak pozerajte, kamoši. Zase spolu. 3, 4. Počuli ste, ako sa smial? Iba že ho. Dobre, ahoj, obor. Ahoj, vták. A ahoj, čierny šmolko s čiernou muchou. Ja už idem. Čaute. Kamaráti, tu sa niekto hýbe. Vyzerá to ako dve červené nohy a niekto je tam pripútaný a je tam aj prelieska nad ňom. Poďte sa so mnou pozrieť, čo sa tam deje.
Wow, je naozaj veľký. Kto to tak môže byť, kamaráti? Poďme spolu. Skúsime prejsť tadiaľto horom. Dobre? Čo vy na to? Idete so mnou? Tak poďte. Čaute, kamoši, som tu hore. Wow. A je tu takýto veľký most. Kamaráti, už som zistil, kto to je. Je to Gargamel. Veľký, priviazaný. A má také veľké ústa a taký velikánsky nos. Dúfam, že sa mi tu nič nestane, kamaráti. Musíte mi držať palce. Je tu šmýkalka. Poďme opatrne cez ňu dole. Dobre? Fú, kamoši, to bola sranda. A pozrite, sú tu zase šmolkovia a sú šťastní, pretože chytili Gargamela. Wow, tak poďme ďalej, kamoši, poďte. Kamaráti, tu sme sa zase dostali do nejakého tajného laboratória. Je tu nejaká továreň. A je tu aj veľká kniha, dokonca dve veľké knihy. Je tu aj jedna veľmi veľká kniha, pozrite. A je tu Gargamel. Wow. Pozrite. Wow. A je tu aj takáto veľká sviečka s ohňom. Wow. A poďte sa pozrieť so mnou na túto továreň. Pozrite, je tu takéto kolečko. Zoom, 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 zoom. Ale čo tak robí tá továreň? Pozrite, aj takáto páčka tu je. Dokonca dve páčky, pozrite. Zoom, zoom. A je tu opäť šmýkalka, pozrite, taká veľká, zelená. A poďte sa pozrieť so mnou, kamoši, čo je toto? Kamoši, to sa hýbe. Opatrne. Až sa mi z toho krúti hlava. Musím ísť preč, kamaráti. Wow, ale bolo to veľmi zábavné. Poďme, kamoši, prejsť teraz spolu hore. Sme na nejakom balkóne, alebo čo to je? Pozrite, odtiaľ to máte výhľad. Wow. Tam sme boli, tam je tá veľká kniha, veľká sviečka a zase dve veľké knihy. Pohyblivá podlaha. Kamaráti, pozrite, ja sa točím. Ida. A skúsim ísť aj na ďalšiu. Jeda, až sa mi točí z toho hlava. Kamaráti, kde ste? Kamaráti, kde ste? Tu ste. Som sa parádne zatočil. Poďte so mnou ďalej. Pozrite, tu je tá šmýkalka, čo sme videli dole. Idete sa so mnou spustiť? Tak poďte. Wow! Wow, to bola, kamoši, veľmi zaujímavá a taká kľukatá šmýkalka. Poďme, kamoši, ďalej, poďte. Kamaráti, to je Tatko Šmolko. Vidíte to tak ako ja? A kýva mi. Ahoj, Tatko Šmolko. Kamoši, poďte so mnou za ním, poďte. Jej. Ahoj, Tatko Šmolko. Čau. Ahoj. Pôjdeš sa so mnou hrať? Áno? Tak poď, kamaráti, poď so mnou. Kamaráti, sme s Tatkom Šmolkom, pozrite. Wow. Tatko Šmolko, máte to tu veľmi nádherné. Veľmi sa mi tu páči. Aj tento bocian, wow, pozrite, aký má veľký zobák. Poďme, Tatko. Pozri, tu sa tancuje, pozrite, kamoši. Tatko Šmolko, pôjdeš si so mnou zatancovať? Áno? Tak, kamaráti, poďte.
Wow, to bola sranda. Ďakujem ti, tatko Šmoko, že si so mnou zatancoval. Poď teraz so mnou ďalej. Wow. Kamaráti, pozrite, čo tu je. Tu je veľa svetielok. Wow. Pozrite, svieti tu takýto hríbik, muchotrávka. Je červená ako čiapka tatka Šmolka. A je tu ďalší hríbik, takáto kvetinka. Pozrite, kamaráti, sú tu takéto fialové až modré rastlinky. Pozrite, tu sa dá malovať. Wow. Sú tu aj takéto farbičky. A tu si môžete niečo namalovať. Pozrite, tu sú takéto kartičky. Wow. A je tu aj ďalší písací stolík. Pozrite, kamoši. Aký veľký hríb. Wow. Jej, tatko Šmolko, poď. Wow, máte to tu veľmi nádherné. A ďakujem ti, tatko Šmolko, že som sem mohol prísť a že si mi ukázal vaše kráľovstvo. Ďakujem ti veľmi pekne. A kamoši, majte sa pekne a nezabúdajte, že Flopyho flopácké flopoviny tu budú aj na budúce. Tak sa majte. Ahojte, ja idem s tatkom Šmolkom. Čaute!